Ak sa ti bude nahrávka páčiť, budem rada, ak dáš palec nahor a pridáš sa k mojim odberateľom. A aby ti už žiadne video neuniklo, klikni na zvonček. Najnovšie ma nájdeš aj na Patreone. Stačí si vybrať členstvo, ktoré ti naviac vyhovuje, a aj ty sa staneš súčasťou Elinho sveta. Jezinky. Bol raz jeden chudobný chlapec, sirota. Nemal otca ani matky a museli slúžiť, aby sa uživil. Dlho chodil po svete, ale nikdy nemohol nájsť službu. Až jedného dňa prišiel k akémusi osamotenému stanovisku pod lesom. Napravo sedel starý deduško, namiesto očí mal v hlave tmavé jamky. Kozy v chlieviku mečali od hladu a deduško im povedal: Rád by som vás, moje úbohé kozičky, na pašu zaviedol, ale nemôžem. Nevidím. A nemám nikoho na svete, koho by som s vami poslal. Deduško, pošlite mňa, ozval sa chlapec. Ja vám tie kozičky budem pásť, aj vám rád poslúžim. Ktože si? A ako sa voláš? A chlapec mu všetko porozprával, aj že mu vravia Janko. Dobre, Janíčko, vezmem ťa do služby, ale najprv mi tie kozy vyžen na pašu. No tam, na ten vršok v lese, ich nevoď. Prišli by k tebe lesné žienky, uspali by ťa a potom by ti vylúpali oči. Tak, ako mne to spravili. Nič sa, deduško, nestrachujte, odpovedal Janko. Mne lesné divožienky oči nevylúpu. Potom vypustil kozy z chlieva a hnal ich na pašu. Prvý a druhý deň pásol kozy pod lesom, ale na tretí deň si vraví: Prečo by som sa bál víl, lesných žienok? Poženiem kozy tá, kde je lepšia paša. Potom si odrezal 3 zelené prútiky z černicového kríčka, skryl ich do klobúka a hnal kozy rovno do lesa na vršok, pred ktorým ho deduško vystríhal. Tam sa kozy rozbehli za pašou a samopašou a Janko si sadol do chládku na kameň. Dlho tam nesedel, keď z ničoho nič. Kde sa vzala, tu sa vzala. Stála pred ním krásna panenka, celá v bielom oblečená, vlasy po plecia, pekne rozčesané, čierne ako havran a oči ako trnky. Pozdrav, pán Boh, mladý pastierik, vraví. Aha, aké jablčka rastú na jabloni v našej záhradke. Tu máš, jedno ti dám, aby si aj ty vedel, aké sú dobré. A podávala mu krásne, červené jablčko. Ale Janko vedel, že keby si to jablčko vzal a zjedol ho, tak by zaspal a potom by mu oči vylúpala. Preto jej povedal: Pekne ti ďakujem, krásna panenka, ale môj gazda má v záhrade jabloň, na ktorej rastú ešte krajšie jablčka. Do som sa ich najedol. No, keď nechceš, nebudem ťa nútiť, riekla panenka a odišla. O chvíľu prišla druhá, ešte krajšia panenka. V ruke mala peknú červenú ružu a povedala: Pán Boh daj šťastia, mladý pasáčik. Á, akú krásnu ružičku som otrhla, tamto na medzi. A ako len nádherne vonia. Ovoňaj. Pekne ti ďakujem, krásna panenka. Môj gazda má v záhrade ešte krajšie ružičky. Navoňal som sa ich dosť. No, keď nechceš, nechaj tak, povedala panenka, celá roznevaná. Obrátila sa a odišla.
Po nedlhej chvíli prišla tretia panenka, najmladšia a zo všetkých najkrajšia. Pán Boh daj šťastia, mladý pastierik. Pekne ti ďakujem, krásna panenka. Veru, si švárny mládenec. Zaliečala sa mu panenka. Ale bol by si ešte krajší, keby si mal vlásky pekne učesané. Hybaj, učešem ťa. Janko nič nepovedal, ale keď k nemu panenka prikročila, aby ho česala, sňal z hlavy klobúk, vytiahol z neho jeden černicový prútik a šup, švihol panenku po ruke. Panenka sa dala do kriku. Joj, pomôžte mi, pomôžte! Začala nariekať a z miesta sa nemohla ani hnúť. Janko nič nedbal na jej plač a zviazal jej černicovými prútikmi ruky. Tu pribehli tie druhé dve panenky a keď videli sestru so zviazanými rukami, začali Janka prosiť, aby ju len rozviazal a pustil. Rozviažte si ju sami, riekol Janko. Joj, nemôžeme. Máme mäkolinké rúčky, popichali by sme sa. Ale keď videli, že chlapec inak nechce, podišli k sestre a chceli černicové prútiky rozviazať. V tom Janko priskočil a šup, švihol ich tiež prútikom a potom im obom zviazal ruky. Pozrite sa, mám vás, vy zlé jezinky, čo ste môjmu gazdovi vylúpali oči. Potom bežal domov k hospodárovi a povedal: Deduško, poďte, našiel som niekoho, kto vám vaše oči vráti. Keď prišli na vršok, povedal Janko prvej lesnej žienke: Teraz mi povedz, kde sú deduškové oči? Keď mi to nepovieš, šmarím ťa hentam do vody. Víla sa vyhovárala, že nevie, a Janko ju chcel hodiť do rieky, čo pod vrškom tiekla. Nechaj ma, Janíčko, nechaj ma, prosila jezinka. Dám ti deduškové oči. A viedla ho do jednej jaskyne, kde bola veľká hromada očí. Veľkých aj malých, čiernych, červených, modrých aj zelených. A dve z tej hromady mu vybrala. Ale keď ich Janko deduškovi vsadil, začal úbožiak nariekať. Joj, beda, prebeda. To nie sú moje oči. Vidím samé sovy. Janko sa nahneval, schmatol lesnú žienku a hodil ju do vody. Potom vraví druhej. Povedz mi ty, kde sú deduškové oči? A ona sa vyhovárala, že o nich nevie. No keď jej chlapec pohrozil, že ju tiež do vody šmarí, viedla ho zase do jaskyne a vybrala mu dvojo iných očí. Ale deduško zase nariekal. Joj, to nie sú moje oči. Vidím samých vlkov. A tak sa stalo aj druhej víle tak, ako tej prvej. Len sa nad ňou voda zavrela. Povedz mi ty, kde sú oči môjho deduška? Povedal Janko tretej, najmladšej jezinke. Aj tá ho zaviedla k hromade v jaskyni a dvojo očí mu vybrala. Ale keď si ich dedo vsadil, zase lamentoval, že to nie sú jeho oči. Vraj, vidím samé šťuky. Janko videl, že aj táto ho oklamala. Chcel ju tiež utopiť, ale lesná žienka ho prosila s plačom. Nechaj ma, Janíčko, nechaj ma. Ja ti tie pravé deduškové oči dám. A vybrala ich zo spodu celej hromady. Keď ich Janko do jamok zasadil, deduško radostne vykríkol. To sú moje oči.
Chvála Pánu Bohu, teraz zase dobre vidím. Potom Janko s deduškom dobre nažívali. Janko pásol kozy a deduško robil doma syr a potom ho spolu jedli. A lesná žienka sa už nikdy viac na tom vršku neukázala.